Ako knižnica myslíme na čitateľov a čitateľky, ktoré majú problém zo zdravotných objektívnych príčin čítať klasické papierové knihy. Pre tých tu máme oddelenie pre nevidiacich a slabozrakých, ktoré ponúka audioknihy a rôzne iné pomôcky. Žiaľ, nie je štandardom, aby v slovenských knižniciach sa požičiavali audioknihy. My túto vymoženosť máme, ale naozaj sú k dispozícii pre tých, ktorí majú papier od lekára, že je to alternatíva čítania za klasické papierové čítanie. Medzi nevidiacich a slabozrakých patria aj ľudia s inými chorobami, ako vyslovene chorobami zraku, napríklad Parkinsonova choroba, dyslexia a tak ďalej, autizmus. A najmä, a to si veľa ľudí neuvedomuje, je to veľká skupina seniorov, ktorá prirodzene vekom stráca zrak. Snažíme sa ponúknuť čitateľom alebo respektíve rodinným príslušníkom nejaké informácie, ktoré môžu pomôcť práve pre ich členov rodiny, ktorí majú problém, že nevedia čítať, nechcú čítať, alebo sa cítia frustrovaní v dôsledku staroby, alebo že nevedia si rady, že čo majú ďalej robiť. Takže našou snahou je ukázať, že teda prostredníctvom audioknihy alebo aj ukážkou rôznych špeciálnych pomôcok, samozrejme, že aj rôznymi podujatiami, ktoré robíme, aby tí čitatelia alebo tí, ktorí prídu návštevníci, aby vedeli, že wow, že dá sa to. Takže máme tu dve knihy na porovnanie. Jedna kniha je audiokniha a druhá knižka vlastne je v brailovom popise. Takže keď je to ako audiokniha na CD-čku, tak môžeme si všimnúť, že to je vlastne na jednom CD-čku, kde sa akože kapacitne o mnoho viacej zmestí. A keď to vlastne porovnáme s touto knihou, tak vidíme ten rozdiel, že ten zväzok v brailovom písme, tá kniha je o mnoho objemnejšia ako na jednom CD-čku. Avšak v týchto 90. rokoch nebola nejaká taká iná možnosť okrem audiokaziet a brailovom písme knihy, takže sa tlačili aj takéto typy knížiek. Čiže vlastne nevidiaci môžu využívať aj túto variantu, čítanie brailového písma, akože naozaj tým, že ten jeden zmysel im chýba, vedia im to vynahradiť iné zmysly a v tomto sú naozaj veľmi, veľmi šikovní. Keď som sa pýtala ako našich čitateľov, že teda či ešte využívajú čítanie v brailovom písme knihy, tak povedali, že áno, že oni to už berú ako taký relax, alebo že aby na to proste nezabudli, tak si radi prečítajú aj knižku v brailovom popise. Dneska už máme vlastne inú vymoženosť, že teda knihy sú na CD-čkách alebo sa dajú stiahnuť, sú voľne dostupné aj na knihkupectvách alebo teda v knižniciach, ktoré to ponúkajú. Písmo brailovo nezanikne. Ono možno v tom čítaní alebo v tom posúvaní audioknihy stále bude mať aj tú svoje miesto, ale hlavne to brailovo písmo môžeme teraz využívať alebo všimnúť si, že aby tá kultúra bola dostupná pre každého, tak sa snažia vlastne tieto kultúrne inštitúcie rôznym spôsobom prispôsobiť priestory pre akékoľvek postihnutie, aj pre zrakovo znevýhodnených. Či sú to popisy v brailovom písme, či sú to reliefné popisy, či sú to audiopopisy. Takže toto je naozaj veľký krok alebo posun, ako vlastne aj tí nevidiaci alebo aj inak znevýhodnení sa môžu dostať ku kultúre. Ukážeme si, ako funguje zväčšovacia lupa, ktorú si môžete zapožičať na iných oddeleniach knižnice. Toto bolo aj našim takým cieľom výsť v ústretí aj na iných úsekoch, keďže vlastne aj na iných úsekoch je skupina seniorov a ľudí, ktorí sú slabozrakí. Ak by mali nejaký problém, že dajme tomu s čítaním nejakého textu, tak vieme ako knižnica zapožičať takéto pomôcky. Vlastne prispôsobenie tej farby, hej, že čo im vyhovuje, lebo naozaj, že to zrakové postihnutie môže byť akékoľvek, tak to sa dáva vlastne naspäť. No a potom vlastne tu máme ešte funkciu toho riadkovania, že si vedia ako keby čítať ten text, keď im to robí problém, že ten riadok im slúži, vlastne, že si to vedia posúvať. Potom tu máme vyslovene, že sa zameriavate na konkrétny riadok alebo nejaký odstavec, aby teda mohli si čítať knižky a samozrejme, že v rámci aj dohody alebo nejakej spolupráce vieme tieto lupy vedia vyskúšať aj na doma. Môžu teda prejaviť záujem, či takúto čítaciu lupu budú chcieť do budúcna, či ju budú využívať a či im vlastne pomôže na čítanie toho textu. Preto vlastne dávame vyskúšať tieto lúpy čitateľom, a pretože kúpa takéto čítacie lúpy je finančne náročná, tak aby potom mohli zvážovať, že či ísť do tej kúpy alebo nie.
Takže na trhu existuje mnoho spoločenských hier, ktoré využívame, ktoré si môžeme zahrať. A takisto vlastne existujú aj spoločenské hry, ktoré sú prispôsobené pre nevidiacich a slabozrakých. Jednu takúto pomôcku alebo spoločenskú hru máme aj tu, ktorú by som vám rada ukázala. Je to hmatové Pexeso. Ak si chceme takúto spoločenskú zahrať my, vidiaci, takže si sa snažíme vžiť do tej role tej nevidiacej osoby a ideme sa vlastne hrať túto hru. Takže dáme si škrabušku na seba a pomocou hmatu môžeme zistiť alebo zisťovať a hľadať pár jednotlivým týmto kockám. Táto hra vlastne môže slúžiť, samozrejme, že ako taký prostredok, ako sa zabaviť, ale takisto táto hra môže slúžiť aj pre nás vidiacich, cítiť sa do tej role tej nevidiacej osoby. Môže to posilniť aj naše také vizuálne vnemy, takú predstavivosť. A takisto to je veľmi dobrá pomôcka na ako využiť správne čas.